Takže čaute. Toto je Part 2. z Bedwars. Pred asi ani ne 3 minútami sme natáčali part 1. Áno. Že? Po 21. A vidíme sa o mapky. OK, tak my sme na mapke. Jejda, to je táto mapa. A mapa je Galaxy. OK, chod ty, ja zoberiem Irony. Máme také čorky. Ale dáš mi 12. Čo ti mám dať 12 čoho? Iron. Ne, ja zoberiem Irony, aby oni to nemali. Oni budú také čorky. A potom chodí rovno do stredu. A potom si z toho kúpiš veci, že? Ne, potom ti budem šetriť. Tebe aj mne. Ešte postavaj tam. No už len 9. Aha, hovorí tam, že napíšte give. To si na schod zoskočilo, že aby ste tam bolo rýchlejšie. Ne. Do keľu. To je svinia. Ten Peťan. To je svinia. Oni mu to... On odpojil celých modrých. Hej. Si boli blázon. To je debil. Úplný. On je úplne Choď rýchlo, posrat. ja to rýchlo zoberiem, aby sme to mohli prvý. Áno, potom mi z toho nič nedáš. Dám ti, sme na A videu, potom iba, dám ti. Davidko, ostalo mi 3 goldy, nechceš ich? Ja potrebujem 10. Hovor mi. Dobre, tak ja ti dám. Čo, dobre. Takže, Ja už mám 8. 2 a ja mám 8. A Tak mám aj daj mi 2 dva. ironov. Tak počkaj, každý si ešte zobere 2. Poď, ber. Ty berte 2, ja berem tieto 2. OK, aby bolo... Alebo ty tu ostane, ja idem si rýchlo spraviť veci. No dobre, potom sa vymeníme. Áno. A ja idem si zobrať veci. Ne, počkaj, ja Lebo tam nechcem idem. skapať, vieš. Čo? Je tu nejaký Peťan, ten čo dal dole celý ten tým. A nemôžeš mi dať aspoň 7 ironov, keď už som sa postavil k tomu. A šetri mi, dobre? Budem Čo od ti teba mám potrebovať šetriť? 2 goldy. Čo? Budem od teba potrebovať 2 goldy. Ty kokos, ako dobre, že ja sa všade postavím a ty ešte odo mňa niečo chceš. Len si prdel, nechcem nič od teba. A ty mi daj 5 ironov. No teraz nám určite obsadia celý stred. Hej, dones mi do stredu henten. Čo? Čo ti mám zase doniesť? Chestplate. Ale prdloj. A, Aký? a dám ti Jednotkový? 2 irony. Teda goldy. Jednotkový? O mne niekto hodil bow level 2? Dám ti lúk, jednotku. Ne, nepotrebujem, už ju mám. Ale si milý. Ja budem mať expla. Extra. Jak explozubol. To je svinia. On už má explozubol. Potom Jasne. zobral. Neveľa. To je asi má explozubol. Dobre, tuto mi dajte. Aj nešvachtam. Dobre, že mám 7 ironies, teda goldies. Neviem, čo budeme robiť po tomto videu. Ale aj zajtra natočíme videjko nejaké. 100%. Hej. Asi teda... Ja som to Minul som si môj gold. Si na strede? Ne, Tak poď, ne? ja už tam idem. Tento Pýta zobral úplne 10 000 bilión ironov. Král 9. Aha, takže... jej. Aha,
Som ťa zachránil jak správny hrdina. Ja, určite. Už si to povedal? Hej, ak mi dáš 10 goldov, dám ti nič. Best business ever. Akože to sa úplne vyplatí. Nezvládneš toto, lebo ja si idem kúpiť chestplate, lebo si mi ho nedoniesol. Sorry. Serutina, sorry. Ježiš. Chlapče ho pošli, zoberie ten gold. Chlapče, ak to bude gold a on mi ho zobere, tak si dead. Slenderman. Slenderman. Ojej. Is my key. Mine. To kto má ten bow? On má ten bow. Peťan má bow. Piťan, yes! Hej, nechceš hento? Toto asi nepreskočia. Čo by som chcel mať? Ja čo chcem, vieš čo ja chcem, jak som... Pokud na nás je nejaký Ja Dave. chcem Explode. Naj- Explode ja chcem. Ty si Explošek? No alebo tak nechcem Explode. Neviem čo chcem. Tak aby nám v prvom rade nerozbili postela. No teraz už nejaký Fero išiel na nás. Hej, zabil si Ferka. Ferka opičku. Joj. A ja zabijem Ty všetky. si... Hej, ja ešte potrebujem 6 goldov. Vážne, lebo ja 9. Ty 9. Je 10. 10 goldov. A čo si chceš ty kúpiť? Že neexpla. No jasne, že Expla. Áno, mne tu čorní rovno predo mňou veci a Jurkovi však. Jurko, zober si. 8 goldov, fakt. Na expla. Chceš Jo. bol level 2? Mám. Nemáš. Ježiš, ty nemáš. Hej, ty choď. Toto. Aha, už som. Ne! Ne! To je Sevinka, ten David. Bloky a náred. Ešte 2. No, ešte 7. Nechceš bol level 2? Nie. Smiešné veľmi. Mám Expla. Mám takého Expla. Ešte 5. 5 gold. Prosím. Koľko? 5. Smutný Ne. byt. Hej, ja idem otvárať 6 laky, tak keď budem mať, tak ti možno dám. Čo ideš otvárať? 6 laky. Vážne, 1. 6! Ale mne treba 1. Ja 1 goldness. Aha, is my key. Už to mám. Počkaj, chcem ešte 1. Na šíp? Jejda. Lebo šípov mám My milión. sme to dali. Aha, is my key. Oplož ma podkopať. To myslím, a vieš, jak naštval teraz. Že už nič Aj video by nepotrebujem. som normálne. Ja si kúpim len Strange. Nechcem. Takže ideme. Takže go. No, dobre, tak práve som vyšiel H20. Hej, počúvaj, čo som na chcel? nás išiel nejaký Dave a ja som po ňom strelal explozívovom a potom iba jeden ho zabil. Ok, tak ja si idem kúpiť tieto common bloky. Čo sú Hej. ja? To lucky bloky. Láčky, bločky. Oplážim ich brať. Ale takéto hodiny nechcem. Tak ale nemusel si si... Vyhodím za to úplne veľa. Že
to dá tento. A dostaneš toho. Bol level 2 som dostal. Ja mám expla. A ja mám extra. Ty máš legendárny. Nie. Vôbec, iba do chatu to tam píše. Hej, spravím čestu, No, ale iba našu spoločnú. o ktorej budeme vedieť iba my. Hej, Môžeš. aby nám to nejaký teplož nezobral. Ježiš, nehaž mi tu tieto luky, lebo už sa zblázním. Som u Luko Storage. Nikoko s šitným mečikom, si to na mňa ide. Kde si ja mám? Ježiš, ty už máš legendárny slov. Ježiše, čo tu si na mňa zaháňaš? Ja idem k Blue, nejdem. Blue neurazili nič. Koľko zem ty by, to kebyže ideme k Blue. Úplne ich vypli. Ja idem asi k Blue. Ale by sme mali zase veľa ironov. Čo? Mali by sme zase veľa ironis. No, môžeme ich zobrať. Hej, nespravíme si niekde čestu u nich? Môžeme. Do keľu s tým. Dostávaš to, prosím ťa. Ja som na to prvý našiel, takže ja si chcem zobrať tieto irony. Tak ale dáš mi niečo z toho. Dobre. Takže ti dám Jasne. 40. Stáka 40. Koľko mi z toho dáš? No, keď je stáka 40, tak keď si to rozdelíš na dve časti, tak... Celkom veľa. Tak rozdelím obidve veci na polovicu a dám ti polovicu. Polovicu, aby to bolo fér. Kúkaj chat. Chceš 40? Kúkaj chat. No. Oj. Jak si... na čo si to dám? Hej, poď k tým. Dám ti 43, OK? Stačí? 44? Nie. Poď normálne k nám. OK, ale kde si spravíme tú čestu? Neviem. Dám ti 50. Dám ti 50. Toľko málo môžeš nechať. Oj, tu je nejaký luk. Bol level 3. Ty koľko, ale ja tam postavím a ty všetko zoberieš. Ale nie. A potom Dobre, tak dám ti 50. polovicu. Koľko lucky blokov si mal dokopy? No dobre, tak ja urobím z toho lucky bloky teda. OK. 22. 22, takže každý Každý musí... 11. OK, a dám ti za to ešte 21 goldov. Nice. 21. Počkaj, nespravím čestu. No, ja si ako idem otvárať tie lucky bloky. No, Tuto. dobre, tak to je dosť hajdy. Poď sem. Dobre, tak ja som hodím toto, dobre? Tam máš čisté veci. OK, díkes. Tu máš svoj level 3. Daj mi tam tých 11 lucky. OK, tu. A keď budem mať legendári, čo s ním? Dáš mi ho? Tu už máš jeden. A po mne nikto nenájde legendary. Ja už mám 12 hen toho. Kamaráde, kam ty by si chcel? Nič, blbosť. Hej, debil. A tu to je celkom pohodiť. Tu máš žer. Explosive bol. Našli legendárny. Daj mi to, naval. Ja? Tento. Bol roza. No, mne nepadlo nič. Ja mám... Ja iba explosive bol. Ja. Ne, ona zabije. Juro, chceš legendárny? Hej. Na to zabilo, takže hej, chcem. Jaká? Čo máš? Tá krava. Jaká?
Dáš mi legendári? A lúk nejaký? OK, poď do čestí. Ja si tam zoberiem. Pozor. Toto si... dík za legendary. Ja som si umrem, ale no. Explóziu si zoberiem. Že my sme úplne páni. My máme úplne všetko. Hej, ale počkaj, tam bol ten Strange, ktorý ma vyhyluje. Ďalší? Čo? No, tak ako ja potrebujem irony. Bronzy. A ty by si potreboval asi ten chestplate. Prejdem ironov. Máš? Ne, potrebujem. Tak ja ti nazbieram. Na čo strange? Nezbieraj. Okay. Kámo, Chlapče, my už máme legendary. legendárne swordy. Toto bude mega na video. Hej, Úplne. ja už viem, ak sa bude volať tento druhý part. A nehovor to. Hlavne to nehovor. Aby oni nevedeli. My si sami dáme svoj partík. Pretože čo máme? Rozprávame jak retardáre. Mám 7. Kúpim ti ho a chod do česty. OK. Jako hodí sa aj vardia. Dorozstával postiel. Ja ho idem dať. Ja toto zoberiem 3 iron bloky. Ideme trochu zastávať. Ty kokos, my máme ešte jeden explóziu. A jeden trojku. Ja to idem... Hej, ja idem k tým modrým, tam teraz bude strašne veľa tých ironov. A ty si ju kúpil za level 1. Nie. Hej. Jaj, áno, to je... Hej. OK. Asi môžeme ísť, že? Ja idem k tým modrým. Posiaľ ešte. To prčíc. Sú na mne nalepené ovečky. Ne. Ja som ti to vravel. Tak máme tam ešte explóziu bol. Ne, netreba, nezomrel som. Ty vieš čo? Ale vážne Vieš išli po čo? mne. Vážne išli po mne. Ale odohnali ma z modrých. Toto neprejde. Ja som to rozdala cestu. Už som si myslel, že si dead. Yes! Double kill. Mňa teraz zabijú. Hello, Dave. Jedlom si ma tu ideš zabíjať. Ináč, že som túto jedného takto išiel, že jaké ironičky. A ja úplne, že nikam nejdeš? A som ho úplne zastavil. Úplne Čo nezastavil. ste? Kde ste? Green? Ja som u tých modrých. No! Bubu! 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 Bum! Ty kokos. A som len na to nalepený. Ty kokos, ešte železný meč. Kokos, aký by som tých mečov nemal dosť. Hej, keď si išiel na stred, tak videl si toto? Videl si cestou nejaké také, kde bolo to otvorené? Že som podkopal? Poď Je red. Red sú stále na ostrove. Hekien rupol. Hej, poď na tých... Poď. Hej, idem ich zabiť. Ja idem do bedky. Ísť Majke. Hej, keby si tam Idem strange. do bedky ja. Rozbijaj to. Hej, keby si tam Neboj, strange, pani. kamarát.
Keď som strenčku, ty kokos, takže vypínam len tých s vecami na jednu ranu. Dávaj ich. Ja idem do betky. Dávaj ich. Dávaj. No, Rýchlejšie. Hej, máš tá strenčku, aby som ich vypínal na jednu? Dobre, nemusíš. OK, ja už mám postel. Daj ich. Kam mňa zhodili? Ne. Myslíš, že som taký Ty krek? si čorka. Ty si... Ty si čorka. Ten David je. Nedávaj mi. Svinia aj ten David veľká. Ježiš. Akože vám sa zdá, že on si to nerobí srandu. A keď takto hráme, povedzme na peci, povieš, že vieš čo, zabili ma, tak není to moc dobré. Ježiš, ale... Ešte jeden green je. Ajaj. Ja lukom zabijem. Nech to bude On skočil. Ja no nechcel by som. Ubrala ma. Sa ma úplne posral. Ojoj, tak ja idem k modrým a tu budú tieto bronziky. Ja niekto tu má bronziky. Ja idem na stred, tam budú irony. Aj goldy. A portnem sa k hentým. No a ja si idem zobrať Matildy. Tok, a teraz vám to vráť. Ne. Stenta už má druhý. Ne, nemá už druhý. Má. Ne. Ona otvorila vtedy, jak tebe niekto zobral, tuším, henten. 2. OK, tak ja idem naspäť. Keď sa postaviť do stredu, rovno im tam dám. Oni sa nepostavia do stredu, kamarát. Mám akurát na 2 ender perličky. Hej. Ale tak ja sa nebudem portovať, lebo ja viem, že ja skapem tam. A fakt, že to si pije, že ja proste skapem. A ja... Hej, ja som ty kokos tiež teraz. Ja vôbec neviem ísť. Vôbec neviem aj za enderperlami. Ja s enderperlou, my dvaja kamaráti. Hej, ja s enderperlou kamaráti s úvodovkami, najväčší ti poviem. My si úplne najviac máme radi. Úplne, aj keď idem skočiť niekde, kde není žiaden void, tak aj tak skočím vedľa. Ja sa idem k ním postavať. To je moja tradícia. Hej, kamo, ja mám... Hej, máš strange? Ty kokos kamarát. Máš strange? Ne. No tak za irony by si mohol pokupovať každému zdravie. Ty čorka jedna. Čorka jedna. Mám 37 goldov, takže každému na jednu silu. Čorka jedna. A môžem kúpiť ešte každému potion, aby... Idem to dať do našej čestky. Ľudia, myslím si, že tieto dve videá si zaslúžia veľký like. Nie že veľký, ale obrovitánsky. To si fakt, že zaslúžia ako Legendary Sword. To je také zlaté písmo, také žltáté, no. OK, takže. Ideme nahrať teda. Toto video musím nahrať. Nechám kom zapnúť si do jednej hry. No, takže červení sa ešte nerozhodli stávať. Ja mám pre teba akurát 3 poučny. Rýchlo, zdravie a... Nie sú troky. Ľudia, ak na tomto videu budú 3 lajky, tak... Na tom tvojom už sú, čo si stačil s Matúšom. Hej? Hej. Teraz som to sledoval. Ja som tam dal, tuším, Matúš tam dal. Ty koko, skoro som skočil dole. Ja tak to sa neráta, keď vy dva ste dali. Ráta, všetko sa ráta. Vieš, kto dal tretí like? Ty. Čo? To sa neráta, prosím. Alebo že keď to budú 3 lajky od neznámych ľudí, alebo proste známych, ale my im to nepovieme, tak no povedz David, čo bude. Tak bude 9. Čo bude 9? 9 hodín bude. 9 hodín bude v Londýne, keď dáte toľko lajkov.
Ideme proste rádi. Hej, ja mám 33 goldies. Ty, Ja sa, čorka k ním, jedna. ja sa k ním postavám. No, choď. Hej, tu máš ešte tieto 3 veci. Čo to je, čo to je? Alebo stretch? Tak to som ja nevedel. Ty si debil. Fail. Toto video sa bude volať, že 2 legendárne swordy, ale samé faily. Že Juro. Dobre, tak ja na nich Ak idem. takto nepomenuješ toto video, tak ťa zabijem. Čo? Ak takto nepomenuješ toto video, tak ťa zabijem. Vlastne ja idem editovať video. On bude vedieť ani kedy budú strihy. Ja sa musím dostať aj na iný blok. Prečo, aby ťa tak rýchlo nepodkopali? Ty kokos. Jo, ideme. Idú Matildy, ich zabil. Ale veď... Už ste postavaní? Hej. Je dole, je dole. Bude dole. Berem Strange. Sú dole. Ty si našiel aj legendárny. Tretí. A tam je. Ja ich chcem zabiť. Kto je to? Ja som ho posledného zabil. Ešte jeden. Odišiel on. Ne. Tam je. Ja. Jo, ja som ho dal. Je ešte jeden. Počkaj, oni majú posteľ. Ježíš. Ja ju rozbijem, ja. Ne, ja idem, ja ju viem rozbiť. Ale budem musieť kopnúť túto čestku. Hej, ty už si... Tyrec! Pozor. Ty si posteľ rozbil. Aj ty. Ja dokonca 2. No, tak nehovor. Yes! Jaj, sakra. Yes, ja som ho rozbil. Dobre, tak toto by bolo asi všetko z tohto videa. Poďme sa na nos a tam to ukončíme. Lobby 2. Takže dúfam, že sa vám videjko... Počkaj. A nezabudni povedať odber, vieš. Odber krvi. No, ideme. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo. Určite dajte like, v prípade odber. Aj odber krvi. A toto bol teda druhý diel z Bedwarsu. Bude dosť dlhý, takže neviem, dokedy sa bude nahrávať. Ale tak nevadí. Tak my sa s vami lúčime a ahoj!